Vitajte na mieste, kde sa minulosť stretáva s legendami a kde každý kameň rozpráva svoj príbeh. Bojnický zámok, jeden z najkrajších a najromantickejších na Slovensku, nás očaruje už celé stáročia. Toto majestátne dielo, ktoré sa týči nad malebným mestom Bojnice, je svedkom storočí plných histórie, šľachtických intríg a architektonických zázrakov. Archívne správy o hrade, ktorý stojí na tomto mieste, siahajú až do začiatku 12. storočia. Prvá písomná zmienka o hrade sa nachádza v listine Zoborského opátstva z roku 1113. Pôvodne drevené hradisko sa postupne menilo, pričom v 13. storočí, keď hrad patril rodu Poznanovcov, bol prestavaný na kamenný hrad. Tento významný rod zohral kľúčovú úlohu v raných fázach histórie hradu, pričom jeho meno sa zachovalo v historických prameňoch. Na konci 13. storočia hrad získal Matúš Čák Trenčiansky, ktorý ho držal až do svojej smrti v roku 1321. Po jeho smrti prešiel hrad do rúk rôznych šľachtických rodov. V 14. a 15. storočí patril hrad rodom ako Giletovci, Ladislav z Opole, Leustachovci, pánom z Jelšavy a Nofriovci, ktorí sa zaslúžili o rozšírenie hradu a vybudovanie silného opevnenia. Po vymretí rodu Nofriovcov sa hrad dostal do vlastníctva Jána Korvína, nemanželského syna Mateja Korvína. Podľa povestí kráľ Matej často navštevoval Bojnice, kde sídlil, a dokumenty z tých čias nesú jeho slávnu vetu. Sab nostris dilecti stilis Bojniciensibus, čo znamená, pod našimi milými lipami bojnickými. V 16. storočí prešiel hrad do rúk Zápoľskovcov, ktorí ho vlastnili až do roku 1526. Po nich, v roku 1527, hrad získali Turzovci. František Turzo hrad značne prestaval, spevnil opevnenie a zmenil charakter stavby zo stredovekého gotického hradu na renesančný zámok, čo dalo Bojniciam ich jedinečný vzhľad. V 17. storočí po vymretí rodu Turzovcov sa hrad stal kráľovským majetkom. V roku 1644 ho daroval kráľ rodine Pálfiovcov, ktorá ho prestavala v barokovom štýle. Baroková kaplnka, postavená v roku 1662, s unikátnou štukovou klenbou a náboženskými freskami, patrí medzi najcennejšie prvky zámku. V 19. storočí v rokoch 1889 až 1910 uskutočnil posledný feudálny majiteľ, Ján František Pálfy, rozsiahlu prestavbu v neogotickom štýle. Počas tejto prestavby sa zámok stal skutočnou architektonickou perlou, ktorú dnes obdivujeme v jej majestátnom vzhľade. V 20. storočí po kúpe zámku firmou Baťa v roku 1939 a následnej znárodnení po druhej svetovej vojne sa začalo nové obdobie zámku. V roku 1950 zámok vyhorel, ale štát ho obnovil a v roku 1955 bol sprístupnený ako múzeum v rámci Slovenského národného múzea. Dnes je Bojnický zámok považovaný za národnú kultúrnu pamiatku, ktorá každoročne láka tisíce návštevníkov a oživuje históriu, ktorá sa tu píše už viac ako 900 rokov.